Nech slovo Kristovo už dnes je v tvojom srdci, tvojej mysli spečatené, tak slúž mu denne. Odstráň z cesty žitia vrchy, hory, skaly, čo by mu chodník k tebe zahatali. Nech slabosť tvoja ho clonou nezastiera. Príjmi ho k sebe, nech zjednotí ťa s Ježišom Kristom pevná viera. V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí vzácni bratia a sestry vierou Ježiša Krista, dovoľte mi, aby som vás srdečne privítal na dnešných službách Božích. Dnes je 4. adventná nedeľa. Pod nadpis týchto služieb Božích znie radostné svedectvo o blížiacom sa Pánovi. Tieto dnešné služby Božie otvoríme predspevom O Ježiši, tvoje vtelenie. Po predspeve budeme odriekať konfiteor. Nech nás aj tieto služby Božie posilnia a utvrdia v spoločnej spásonosnej viere, ktorý k nám prichádza ako adventný kráľ. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svetom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí: tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného Syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen.
privítať chceme ako svojho Spasiteľa. Prosíme ťa, Pane, príď k nám, buď naším vzácnym hosťom a buď aj hostiteľom v chráme, v príbytkoch i v srdci každého z nás. Daj sa nám v Tebe radovať svetou radosťou už tu v časnosti a priveď nás svojím časom i do nebeskej radosti od Tvojho Otca nám pripravenej. Pre svoje hriechy sme nehodní takej milosti, ale Pane, nezavrhni naše prosby pre svoje zásluhy a pre česť a slávu svojho mena, požehnaného na veky vekov. Dnešná svätá epištola napísaná je v liste apoštola Pavla Filipským v 4. kapitole. Radujte sa v Pánu vždycky, opakujem, radujte sa. Vaša dobrotivosť nech je známa všetkým ľuďom, Pán blízko. O nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom s vďakou predkladajte Bohu svoje žiadosti vo všetkých svojich modlitbách a prosbách. A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, bude hájiť vaše srdcia a vaše mysle v Kristu Ježiši. Napokon premýšľajte, bratia, o všetkom, čo je pravdivé, čo čestné, čo spravodlivé, čo čisté, čo ľúbezné, čo príjemné, o všetkom, čo je cnostné a čo chválitebné.
Evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Ján v 1. kapitole. A toto je svedectvo Jánovo, keď Židia z Jeruzalema poslali k nemu kňazov a levítov, aby sa ho spýtali, kto si ty? Vyznal a nezaprel a vyznal, ja nie som Kristus. I spýtali sa ho, čo si teda, si Eliáš? Povedal, nie som. Či si prorok? On odpovedal, nie. Povedali mu teda, tak kto si, aby sme dali odpoveď tým, čo nás poslali, čo ty hovoríš sám o sebe? A on povedal, ja som hlas volajúceho na púšti. Vyrovnávajte cestu Pánovi, ako povedal prorok Izaiáš. Apostolovia boli z farizejov, opýtali sa ho teda, a tak prečo krstíš, keď nie si Kristus, ani Eliáš, ani prorok? Ján im povedal, ja krstím vodou, ale medzi vami stojí ten, ktorého vy neznáte. Ten, čo prichádza po mne, a ja nie som hoden rozviazať mu remienky na obuvi. Toto sa stalo v Betánii za Jordánom, kde Ján krstil.
Bratia, sestry, slova z písma svätého, ktoré poslúžia ako základ k tomuto príhovoru, nachádzame napísané v Evanjeliu podľa Lukáša, kde čítame v 1. kapitole vo verši 26. až 33. až 38., kde je napísané: V 6. mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta Nazareta k panne zasnúbenej mužovi menom Jozef z domu Dávidovho. Meno panny bolo Mária. Keď vošiel k nej, povedal: Buď pozdravená, milosťou obdarená, Pán s tebou. Ona, zarazená jeho rečou, premýšľala, aký je to pozdrav. Ale anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, lebo našla si milosť u Boha. Aj hľa počneš, porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Bude veľký, synom Najvyššieho sa bude volať. A Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida. Bude kráľovať nad domom Jákobovým na veky a jeho kráľovstvu nebude konca. Mária povedala: Som služobnica Pánova, staň sa mi podľa tvojho slova. Amen. Toľko je slov z písma svätého. Milí vzácni bratia a sestry, vierou Ježiša Krista. Dnes je 4. adventná nedeľa a je to nedeľa, ktorou vrcholí obdobie príprav na Vianočné sviatky. A je to nedeľa, keď dá sa tak povedať, naše očakávania dosahujú najvyššieho stupňa. Počas blížiacich sa sviatkov budeme všetci častejšie ako inokedy siahať po rôznych dobrotách, chutných pokrmoch či nápojoch. Dnes však chceme načrieť z iného prameňa duchovného a nabrať z pokrmu, ktorý posilňuje náš vnútorný svet. Dnes je to známy text, ktorý približuje vieru, pokoru a poslušnosť Márie, matky nášho Spasiteľa. Postava Márie je samozrejme vnímaná rôzne. Pre mnohých bratov katolíkov sa stala kráľovnou nebies, porodovníčkou a pomocníčkou. Pre umelcov predstavuje obraz materstva a ľudského tepla. A pre nás, evanielikov, je zase symbolom pokornej viery a odovzdanosti. V adventnej dobe sa zväčša vystvihuje význam proroka Jána Krstiteľa ako pripravovateľa cesty Pánovi. Avšak je tu i postava Márie, zasnúbenej ženy z Nazareta, ktorá si takisto zaslúži našu pozornosť. Žiaľ, stredoveká cirkev vytvorila okolo Márie zvláštny kult, ktorý reformácia nemohla prijať. A z toho dôvodu zostala postava Márie ako si v úzadí. Napriek tomu aj jej patrí úcta a vďaka za to, že pokorne prijala neľahký údel byť matkou Ježiša Krista. V našom texte sa ako prvý spomína krok od Pána Boha k človeku. Nebeský Pán posiela archaniela Gabriela do galilejského Nazareta k panne menom Mária. Nazaret bolo malé, neuznávané mestečko, čo potvrdzujú aj slová Natanaela: Či z Nazareta môže byť niečo dobrého? A predsa anjel zamieril sem k panne zasnúbenej s mužom menom Jozef, ktorý bol z rodu Dávidovho. Áno, zaujímavé a predivné sú cesty Božie. Veď to je to, čo je pred ľuďmi nepatrné či neuznávané, to si Pán Boh neraz vyvoľuje na dosiahnutie svojich plánov, svojich cieľov. Jozefov rod, ten bol nepatrný, len on sám vedel, že pochádza z kráľovského Dávidovho rodu. Podobne Mária, nepatrné skromné dievča, tiež z rodu Dávidovho. A
A týchto si vyvolil Hospodin, lebo vedel, že sú mu vo viere oddaní a vedel, ako zareagujú. Pán Boh si Máriu vybral preto, aby sa mohlo naplniť dávne proroctvo. Aj hľa, panna počne a porodí syna. Tisíce diev žilo v izraelskej krajine, ale iba Mária našla tú milosť u Pána Boha. Buď pozdravená, milosťou obdarená, Pán s tebou. Neboj sa, Mária, lebo našla si milosť u Boha. Aj hľa počneš, porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Bude veľký, synom Najvyššieho sa bude volať. A Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida. V tom Božom diele, ktoré sa cez ňu začalo konať, sa dostalo Márii takého vznešeného daru, že to až presahuje ľudské chápanie. Mária sa stala prvou osobou, v srdci ktorej sa uskutočnil prvý advent. Stala sa prvou ženou, ktorej syn je dôležitý nielen pre jeden národ, ale i pre celý svet, ba celý vesmír. Mária je pre nás i vzorom viery. Počúva, čo jej anjel hovorí, dozvedá sa o zasľúbení a nakoniec prijíma povolanie. Veriť sa Mária učí len zo slova, ktoré jej bolo povedané. Isté, že Mária bola výnimočná žena, veď cez ňu vstúpil Boží syn do nášho viditeľného sveta. Napriek tomu i my jej môžeme byť podobní vtedy, keď budeme veriť a dôverovať počutému, čítanému či vykladanému Božiemu slovu. Môžeme jej byť podobní vtedy, keď budeme veriť tomu, čo sa nedá hneď rozumom dokázať. Viera teda nie je nejaký neurčitý pocit, ale je to reakcia, pohyb smerujúci k činu, je to aktivita. Všetko, čo sme si doteraz povedali, sa odvíja z Máriinej úprimnej viery, dôvery v Pána Boha, vyjadrenej slovami som služobnica Pánova. Teraz si môžeme položiť otázku, v čom bol prameň jej viery? Bol predsa v poznaní Pána Boha. A prameňom toho poznania boli knihy vtedajšieho Starého zákona, Starej zmluvy. Je až obdivuhodné, ako ľudia starozmluvnej doby poznali vtedajšie zvitky, vtedajšie písma. Keď po Gabrielovom posolstve Mária navštívila Alžbetu, svoju príbuznú, budúcu matku Jána Krstiteľa, po vzájomnom pozdravení Mária povedala krásny chválospev, pospájaný s citátov žalmov, proroka Izaiáša a kníh Samuelových. Ten chválospev, ktorý sa nazýva Magnifikát, ktorý máme zachytený vo veršoch 46 až 55, je hotovou kázňou o Božom spásonosnom diele. Áno, Mária vedela krásne a správne citovať vtedajšie písma. Je možné, že navštevovala aj školu, synagógu v Nazarete, a iste sa aj doma zaoberali Božím slovom. Veď svedčí o tom aj príbeh 12-ročného Ježiša v chráme, kedy kňazi i učitelia žasli nad jeho múdrosťou a odpovediami z písma. Samozrejme veľmi dobre poznali písmo apoštolovia, aj naši reformační otcovia, či naši predkovia, ktorí boli tzv. Písmakmi, teda ľuďmi, ktorí sú v Biblii doma. Pomaly ale iste sa končí obdobie adventu. Teda obdobia, kedy by sme sa mali viac zamýšľať sami nad sebou, nad svojím životom,
postojmi, názormi. Prípadne je to čas, kedy viac pristupujeme k stolu Pánovej milosti. Na konci občianskeho roka si budeme prijať zdravie, šťastie, pracovné úspechy a plné peňaženky. Preto si aspoň v tomto končiacom adventnom čase dajme krátky záväzok týkajúci sa vzťahu k písmu Biblii. Veď tým sa prehlbí naša známosť o Pánu Bohu, jeho diele, moci. Zmení sa trocha náš vzťah k hodnotám a získame pokoj, ktorý prevyšuje ľudský rozum. Amen. Pomodlíme sa takto v duchu a v pravde. Nebeský Bože, velebíme ťa ako tvoja služobníčka Mária, že si vykonáš veľké veci. Tvoje meno je sveté a tvoje milosrdenstvo je s tými, ktorí sa ťa boja. Dokazuješ svoju moc a ponižuješ tých, ktorí sa povyšujú. Mocných zhadzuješ z trónov, pyšných prepúšťaš na prázdno. Ujímaš sa veriacich a dávaš im podiel zo stromu života. Naše vnútro i srdce velebí teba, Pane, a teší sa z tvojej moci, múdrosti, spravodlivosti i lásky. Amen. A ešte takto k tebe voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, vyše si vypočujte nasledovné oznamy. Po skončení týchto služieb Božích sa uskutoční v zborovej miestnosti nácvik nášho spevokolu Prameň. Pri východe z chrámu sú v zakúpení okrem iného aj naše lasovské stolové kalendáre v cene 5 eur. Ako už bolo ohlasované, aj deti dostali pozvánky. Dnes o 16. hodine sa bude zdobiť vianočný stromček a zároveň sa bude nacvičovať štedrovečerný program. Prosíme teda deti, ktoré sú účastné programu, o účasť. V útorok 23. decembra okolo 16. hodiny prinesú skauti na faru Originál Betlehemské svetlo. Kto chce, môže si prísť odpáliť, odniesť z tohto svetla. Rozpis služieb Božích na vianočné obdobie je tradičný ako počas minulých rokov, ako je to aj v našom zborovom štatúte. Služby Božie na štedrý večer v tradičnom čase o 17:15 v stredu. Prvá slávnosť vianočná 10:45, druhá slávnosť vianočná Večera Pánova o 9:15, služby Božie o 10:45. Nedeľa o Vianociach 28. decembra o 10:45. Ešte zajtra v pondelok sa bude od 8:30 upratovať kostol ku Vianočným sviatkom. Prosíme o účasť ochotné ženy, sestry. Z milodarov nemenovaná rodina pri prijatí sviatosti Večere Pánovej venovala milodár 100 eur na cirkevné ciele. Úprimného a štedrého darcu miluje Boh. A ešte povstanúc príjmite požehnanie. A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, ten nechráni, zachováva vaše srdcia i mysle v Kristu Ježiši našom Pánovi, požehnanom od teraz až na veky vekov. Amen. Vitaj, Jezu Chryste,
cestu Pánovi. Pánu Bohu nášmu v duchu a v pravde pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, kráľu večnej slávy, ktorý si nám svojím príchodom priniesol nebeskú milosť, stvor v nás, prosíme, mocou ducha svojho nový život a dokonaj dobré dielo, ktoré si v nás začal. Potež svojím príchodom všetky strápené srdcia, ktoré sú zaťažené vinami vlastného života. A daj nám nastávajúce vianočné slávnosti nábožne svetiť v istote, že si blízko. Napokon popraj nám pokoja, ktorý prevyšuje každý rozum, aby sme ho vo svojich srdciach mohli prežívať tučasne a tam potom večne.